Syn môj, počul som, že chodíš za susedkou oproti. No hej, oci? A je to zlé? Nie. Veď v tvojom veku som aj ja za ňou chodil. Príde dcérenka celá uplakaná zo školy. Mamička sa jej pýta. Čo sa ti stalo, dcérka moja? Mami, plače dievča. Ja nikdy nebudem môcť mať deti. A to už prečo, dcérka moja? Keď ja to neviem prehltnúť. Pýta sa slon ťavy. Prečo máš prsia na chrbte? Ťava na to odpovedá. Zaujímavá otázka od niekoho, komu visí penis z ksichtu. Žena. Nemám zo sexu nič necítim. Gynekológ si dá prezervatív a začne. O chvíľku sa spýta. Cítite niečo, pani? Nie, nič. Gynekológ zrýchli. A teraz? Teraz cítim pach zhorenej gumy. Po neuspokojivom sexe hovorí manželka manželovi. Ja neviem, čo si ty za chlapa? Chaplin dokázal splodiť dieťa, keď mal 70 rokov. To áno, ale nie s tebou. V meste sa koná anketa prvej pomoci. Zastavia 23-ročného mladíka a pýtajú sa, vedel by ste poskytnúť prvú pomoc? Myslím, že áno. Tak dáme vám príklad. Ležíte s priateľkou večer pri televízore, pozeráte na film a ona sa začne dusiť. Čo urobíte ako prvé? Nič, len ho tak o 2-3 cm povytiahnem. Sedí si párik vonku na lavičke, odrazu sa ochladí. Jano sa nesmelo pýta partnerky, mám strašne studené ruky, môžem si ich trošku ohriať medzi tvojimi stehnami? Partnerka mu odvetí, ale samozrejme. Po chvíli ohrievania sa pýta partnerka, Janko, nemáš studené aj uši? Stretne chlapík peknú slečnu a hovorí jej, slečna, nechcela by ste sa so mnou pomilovať? No dovolte, čo som ja nejaká prostitútka? A kto tu hovorí o platení? Zákazník sleduje sexuálnu pracovníčku, ako si natiera tú svoju živnosť vazelínou. Prečo to? Pýta sa. Aby to pekne klzalo, hovorí prostitútka. Muž si vezme reťazku od hodiniek, ovinie si ju okolo vtáka so slovami, aby náhodou nedostal šmik. Mladá žena vojde do sexshopu a pozerá sa po všetkom tovare. Ochotná predavačka sa jej diskrétne pýta, nemáte náhodou záujem o Venušine guličky? Nie, mne stačia tie môjho muža. Slečne na nudistickej pláži sa do jej kráľovstva medzi nohami dostal čmeliak. Ráno vyhľadala lekára. Čo s tým, pán doktor? No, namažem si koniec údu medom, zasuniem a možno sa ten čmeliak naň prilepí. Lekár to urobí. Trvá to však dlhšie. Slečna šepká. Pán doktor, ale veď to je normálna súlož. Prepáčte, zmenil som liečbu. Ja ho tam rozdrvím. Mladý blondiak stojí pred bordelom a stále sa pozerá na červenú lampu nad vchodom. Okolo idúci muž ho s pobaveným úsmevom posiela dnu. Prečo nejdeš ďalej? Čakám, kým naskočí zelená. Ide Angličan do Tunisu a vidí tam Araba v stánku. Prosím si bedničku Coca-Coly. $1, prosím. Také lacné? A čo stojí tam ten bourbon? $1, prosím. Také lacné? Preboha, však všade to majú také drahé. Ja obchodník, hore moja šéf, on jebať moja žena a ja jebať jeho biznis. Starší manželia v posteli. On sa márne snaží, ale nejde to. Manželka sa obráti v posteli chrbtom k nemu. Muž jej vysvetľuje, uvedom si, že erekcia je v tomto veku dar a ty nemáš ani sviatok, ani narodeniny. Malá Marienka sa pýta mamičky, mami, ako sa robia deti? Po chvíli uvažovania matka hovorí, no vieš, Marienka, ocko dá mamičke vzácne semienko, z ktorého jej v brúšku narastie dieťatko. A to semienko musíš prehltnúť? No, to len keď chcem nové topánky. Sedia dve kamarátky v kaviarni a jedna sa pýta,
Tiež musíš manželovi hovoriť, keď dosiahneš orgazmus? Ja nemôžem, nesmiem mu volať do práce. Mišo je s Milenkou v posteli. Práve skončili sex a on sa jej pýta: tak ako sa ti to so mnou páčilo? Mám byť úprimná? Pýta sa ona. Samozrejme. No, ako by som ti to povedala? Súložíš ako králik. Teda, mračí sa Mišo. Ja ťa nechápem. Ako môžeš po 5 sekundách robiť také ďalekosiahle závery?